Čiže keď budete kontrolovať to, ako sa zapracovajú požiadavky štátneho orgánu, zamyslieť sa aj nad tým, aké sú tie požiadavky štátneho orgánu. Práve v tomto prípade ide o to, že nasleduje rozporové konanie s obvodným banským úradom, nadriadený orgán je hlavný banský úrad a pokiaľ by sme tam neúspeli, tak ministerstvo hospodárstva. A keď nie, no tak potom už asi prokuratúra by mala povedať, že kde je pravda, pretože na jednej strane sú požiadavky, ktoré sú určené v regulatívoch vyššieho územného celku, tie musíme v územnom pláne vyššieho územného celku, tie musíme akceptovať. A na druhej strane sú požiadavky banského úradu, ktoré ja si myslím, že sú teda neprimerané. Čo sa to nedalo naozaj ošetriť aj nejakým uznesením, kde sa všetci zhodneme, ale všetci sa zhodnete, že treba naozaj obmedziť ťažobný priestor minimálne vyňatím územia, ktoré je zastávané. A zabezpečiť si naozaj tieto dané dvierka a tak si aj, myslím si, že to je dostatočne jasná vizítka pre všetkých, že sú tieto veci jednotné. Ako iste viete, tak ja sa neustále snažím chrániť alebo brániť záujmy tejto komunity. Táto komunita sú občania tohto mesta. Zatiaľ stále to vnímam tak, že drvivá väčšina občanov si tu neželá ťažbu. A ja toto sa snažím aj presadzovať a deklarovať pred štátnymi orgánmi. Ako iste dobre viete, pred časom napríklad v Banskom zákone nebola možnosť mať slovo a právo veta s ohľadom na ťažbu pomocou kyanidového luhovania. Dnes to už v zákone máme. Takisto v minulosti v Banskom zákone nebola možnosť a právo veta zo strany komunity obmedziť ťažbu uránových rúd. Dnes už toto právo máme. Takže ja robím to, si myslím, že táto vec nie je ešte úplne, a myslím si, že máme šancu, ak sa to zmenilo. Presne tak. Ja sa snažím aj robiť kroky ku zmene legislatívy, aby teda komunity, samosprávy mali väčšie právomoci v tom, aby mohli rozhodovať o tom, aké aktivity si želajú na svojom území. Toto je rozhodujúce. To, že sme dostali na kyanidové luhovanie, myslím si, že naozaj presne dôsledok toho, že občania Krajnice proste boli tomto jednoznačný. Už vás musím prerušiť. Pani primátorka, mohli by ste vysvetliť, prečo hovoríte teraz o tom konaní, keď to bolo navrhnuté 4. novembra 2008 a už sme to mohli mať za sebou? No, o tom strete záujmov, to čo hovoríte, že keď teda je stanovisko štátneho orgánu v rozpore s našimi názormi, môže to rozlúsknuť len vyšší úrad, alebo teda ministerstvo. Bolo to navrhnuté v liste zo 4. novembra 2008, prišlo na mestský úrad 6.11.2008. Radíme o veciach, ktoré už mohli byť za nami. Požiadavky, ktoré kladol Banský úrad 4. novembra 2008, sme zapracovali do návrhu územného plánu. Snažili sme sa teda, pokiaľ to bolo možné, rešpektovať požiadavky Banského úradu. Až teraz tieto nové požiadavky sú podľa môjho názoru nad rámec toho, čo hovorí zákon. A neopustím si poznámku na stranu pani Lockovej. Čo nás viacej zväzuje obyvateľov mesta Krajnice? Ložiskové územie, alebo teda chránené ložiskové územie, ktoré je v prostredí, kde bývame my, alebo zásady pamiatkovej starostlivosti. Či ste ochotní tiež znížiť túto hranicu? Ja som súkromná osoba, nepracujem v žiadnom štátnom úrade, takže neviem, že to otázka možno na štátneho úradníka na plánom úrade v Banskej Bystrici. Môžem to dve vety Pán, ty už Dávam to niečo dostratená. Proste to, čo rozpráva o tom konaní, je to aj politická otázka, je to otázka politického tlaku. Ja som chcel vás priviesť k tomu, aby naozaj vzniklo uznesenie mestského zastupiteľstva o tom, že požaduje táto komunita zmenšenie dobiaceho priestoru. To je dosť dôležitá vec, ktorá je signálom na ono, aj pri tom rozporovacom konaní, ktorá hovorí jasný signál aj z politického hľadiska. To je podsudzovateľné. Som rád, keby som to neobyšlo a keby ste sa na týmto seriózne zamysleli a
svoj postoj potvrdili aj týmto spôsobom. Dobre. Moja zástupkyňa mi pošepkala, že v bode rôzne sa k tomuto vrátime. Môžeme si ešte cez prestávku vydiskutovať veci spolu s poslancami a pripravíme návrh uznesenia. Alebo najmôže zastupiteľstvo, ak to nestihneme, dobre? potom by, ak bolo dobre, možno si sadnúť aj s ľuďmi, ktorí do toho vidia trošku ešte z iného pohľadu a aby sme komunikovali navzájom tej veci a ujednotili si to jednoznačné stanovisko a ten ťah. Pán Kerty, prizývame vás teda na spoluprácu. Ďakujem pekne. Hlasí sa pani Kráľovsová, nech sa páči. Som hovoril o tomto bodu, aby som to nemusela sa vrácať k tomu. Ja chodím na zastupiteľstva a keď tu bol pán Dušan Rok, tak prizval poslancov k tomu, aby proste vysvetlil tie ďalšie technológie, aké majú byť, neviem, na čom sa dohodlo, čo povedal, alebo aký ďalší postup. Manžel je baník, chcel teda sa zúčastniť, aspoň nestráne si to vypočuť. Poslanci to zamietli, nechceli, aby tam bol, že oni sú na to kompetentní. Som to počula, keď to vyslovili niektorí. A pán Vojtko povedal, že ešte bude chcieť, a teda bude iniciovať stretnutie obyvateľov mesta, aby tento pán tam prišiel aj so svojou teda skupinou ľudí a vysvetlil, čo to vlastne chcú. Chcela by som sa opýtať, či takéto zasadnutie budú poslanci aktivizovať a či to bude. Lebo hovoríte teraz, že áno, že on môže, že on je pripravený, lebo že chcete odborne. Aj ste sa vyjadrovali, keď ste chceli byť primátor, že budete si odborníkov volať. A zatiaľ som pocítila, že nie. Dobre, môžem reagovať. Boli sme na tom stretnutí, z ktorého nám jasne vyplynulo, že v podstate firma Kremnica Gold Mining nemá momentálne žiadne relevantné nové informácie ani pre nás, ako poslancov, ani pre občanov tohto mesta. Vo svojich veciach nepostúpili nejak ďalej, v podstate nás informovali o tom, aký je rozsah zlatej žily, aké sú tam zásoby a podobné veci, že by chceli možno upraviť nejak pôvodný projekt, zmenšiť jeho veľkosť a tak ďalej, ale rozhodne bolo aj na tom stretnutí povedané, boli tam napokon médiá, ktoré to aj zverejnili. Nič nové, nič zásadné a žiadne kroky, ktoré by relevantne menili nejakým spôsobom momentálne situáciu, tam neboli povedané. Z čoho sme boli trošku aj my určitým spôsobom, poviem, sklamaní možno, lebo sme čakali o to stretnutie, že sa dozvieme novšie informácie, novšie, väčšie nejaké zámery konkrétnejšie, ale naozaj sme sa dozvedeli to, čo bolo a čo sme aj vedeli dovtedy. A to stretnutie s obyvateľmi, my sme odporúčili aj pánu Robovi, aby takéto stretnutie verejné bolo, aby sa tam tieto veci povedali, ale ja osobne nesúrim to stretnutie preto, lebo naozaj nie sú tam podstatné nové a relevantné informácie, ktoré by zásadným spôsobom menili nejak smerovanie alebo niečo podobné bližšie. Čiže stále platí to. Čo bolo, pretože on tu prišiel a on povedal, že sú nové veci. Neboli. My sme si tiež mysleli, že budú, ale z nášho pohľadu neboli. Určite. Ak dovolíte, ja ešte by som teda doplnila, keď sa hovorí na túto tému, totiž tento týždeň v útorok v Banskej Bystrici spoločnosť EMET, to je ťažobná spoločnosť z Cypru, Eastern Mediterranean Resources, EMET ako skrátka, mala prezentáciu svojho zámeru ťažby zlata v Detve. Nedaleko, kto pozná areál podpolianských strojární, tesne vedľa toho areálu by mala takisto byť otvorená povrchová ťažba a prezentovali tam zámer a technológiu, akože novú technológiu luhovania kyanidom. Išla som sa na tú prezentáciu pozrieť, lebo pochopiteľne veľmi ma to zaujímalo. A doslova som bola šokovaná z toho, čo tam povedali. Ja som vedela o tom, že v Austrálii sa lúhuje na tzv. Lúhovacích plošinách. To znamená vo voľnom priestore v prírode. A túto technológiu chcú použiť nedaleko od Čovej,
tesne sú tam dediny Očova, Dúbravy, Podhorianske strojárne. Má to byť asi 50 hektárová plocha, niečo ako bazén vo voľnej prírode, ktorý bude vybudované z nejakých ilovitých vrstiev, nejakých polí nepriepustných, kde sa navezie, aspoň takto vysvetľovali, 5-metrová vrstva rozdrvenej rudy a na ňu sa bude striekať kianit. Tak ak sa niečo také vôbec je niekto schopný o takomto niečom uvažovať v našej krajine, tak to je niečo neskutočné. Boli tam starostovia z dotknutých obcí a pán starosta z Očovej sa spýtal pána, ktorý tu tam prezentoval ako jednu veľmi bezpečnú a super technológiu, že či by si on želal mať za svojím domom takéto nejaké zariadenie. Tento pán Mader, Američan, vyhol sa samozrejme priamej odpovedi a povedal, že viete, ja celý život žijem nedaleko uholnej bane. Ale keby som si mal vybrať, či chcem mať za svojím domom uholnú baňu, ropnú rafinériu alebo baňu na zlato, tak si vyberiem baňu na zlato. Na čo ten pán starosta z Očovej povedal, viete, my si teraz máme vybrať medzi dvoma vecami. Lesom a poľanou za našimi chrbtami, alebo takýmto ťažobným zariadením. Čo si myslíte? Čo by ste si vy vybrali? Samozrejme, v sále nastal veľký smiech a pán Mader musel teda s úsmevom povedať, nuž vybral by som si ten les. Takže toto je situácia momentálne na Slovensku a tragické je práve na tom to, že práva tých komunít sú stále ešte veľmi slabé. Práva samospráv. A musíme bojovať o to, aby tieto naše práva, ktoré nám dáva ústava na priaznivé životné prostredie. Slovensko podpísalo Aarhuský dohovor, čo je právo občanov na informácie o životnom prostredí a právo na to, aby sa mohli zúčastňovať procesov týkajúcich sa životného prostredia. Slovensko podpísalo dohovor o krajine a v týchto dňoch štátny tajomník Ministerstva životného prostredia v rámci Envirofilmu vyhlásil, že Slovensko podpisuje dohovor o Karpatoch. Na slávnostnom zastupiteľstve v novembri som spomenula tento dohovor, pretože sa začal pripravovať asi pred 4 rokmi v Rade Európy, kde sa zdôrazňuje to, že Karpaty sú prameniskom riek Európy a sú pľúcami Európy a sú veľmi znečistené. A samozrejme obyvateľstvo žijúce v tejto oblasti má mať svoje práva, pretože je znevýhodnené oproti ľuďom, ktorí žijú v údoliach, kde sa ľahko stávajú priemyselné centrá a keď to vidíme na Kremnici, ako ťažko tu nepostavíme priemyselný pán. Musíme hľadať iné riešenia pre životy našich občanov. Takže to je na doplnenie. Nech sa páči. Som dosť prekvapený z vašej reakcie, že neviete, čo sa deje. Neviete, čo sa deje v vašom okolí, pretože je tam už dobrý mesiac na konci záhrady hučích čerpadlov, ktoré čerpadlov robia tam vrty. A ako nebol sa tam nikto pozrieť, takisto pri poslednej povodni, kde ešte potoka, je tam rúra, tá je ešte zaobchádza, čistím to tam ja, nie som za to platený, nie som zamestnanec v bani. Čiže len za to, aby ma druhýkrát zase nevytopil, ako sa to stalo naposledy. Potom sa vrátim k problému značky. Nie je to len Banská cesta, je to aj nová Drina, je zákaz 5 tón. Bežne sa tam vozia Tatrovky dreva, že každý potrebuje kúriť 30 tónové. Keď som ja doviezol kameň, zaplatil som 20 € pokutu. Pani primátorka sa vyjadrila, že je to asi, máme zlé vzťahy v Novej Doline. To bola odpoveď. A druhá vec, ešte ďalšia vec, čo sa týka, chodím, je tam severný svetelný stĺp, ktorý asi dostal niekto dobrú zákazku, lebo pôvodne